Samospráva. Obec Ľubeľa leží v okrese Liptovský Mikuláš. Prvé písomné zmienky o nej siahajú už do 13. storočia. Známa je aj ľubeľským ochotníckym divadlom Kolomana Ondreja Urbana, ktoré odohralo svoje prvé predstavenie už v roku 1923. Viac zisťovala Vladimíra Gábrišová. Ľubeľa sa nachádza približne 15 kilometrov od Liptovského Mikuláša. Prvé písomné zmienky sú už z roku 1278. Podľa písomných správ je zrejme, že osada existovala už pred týmto dátumom. Samotný názov Ľubeľa dostala obec až v roku 1924. Viac prezradil zástupca starostu obce Erik Gemzický. Ja vlastne už 7 rokov som poslancom obecného zastupiteľstva a posledné volebné obdobie starostu doktora Milana Kubíka som sa stal jeho zástupcom a s tým, že nás postihla tá smutná udalosť, pre mňa aj osobne smutná udalosť, že nám zomrel pán starosta Milan Kubík, tak odvtedy vlastne od augusta približne zastávam pozíciu zastupujúceho starostu obce Ľubeľa. Obec má približne 1140 obyvateľov. Vďaka ním sa rozvíjajú aj kultúrne a športové aktivity. Ľubeľa žije dnes po kultúrnom lete aktivitami z hľadiska futbalu, nakoľko sa odštartovala jesenná súťaž. Ľubeľa hrá prvú najvyššiu, teda okresnú súťaž, prvú triedu. Samozrejme, ľubeľskí ochotníci už pripravujú opäť premiéru divadelnej komédie, ktorá bude 25.12. v Kultúrnom dome v Ľubeľi na prvý sviatok vianočný. Samozrejme aj iné aktivity, iné organizácie, ktoré sú aktívne, dáme nespomenúť Úniu žien v Ľubeľi, ktorá je veľmi aktívna, Zväz záhradkárov, pingpongistov, turistický oddiel v Ľubeľi. V obci je dôležitá aj občianska vybavenosť. Samozrejme, nie sú to len kultúrne podujatia. Momentálne sme začali s rekonštrukciou čiastočného kultúrneho domu. To znamená rekonštrukcia strechy a výmena okien na vybraných častiach kultúrneho domu. Z hľadiska občianskej vybavenosti máme lekáre, na ktoré sme patrične hrdí v našom regióne. Máme detskú lekárku, samozrejme obvodnú lekárku, ktoré sa starajú o zdravie našich občanov. Máme základnú školu v Ľubeľi. Celkovo si myslím, že ten kultúrny spoločenský život a vybavenosť Ľubeľi je na veľmi vysokej úrovni. Aj ľubeľskí ochotníci sa môžu pochváliť rôznymi divadelnými úspechmi. Erik Gemzický okrem funkcie zástupcu starostu obce patrí aj medzi ľubeľských ochotníckych hercov. Ľubeľské ochotnícke divadlo prvýkrát v histórii postúpilo na krajskú prehliadku, vlastne túto sezónu, ktorú sme ukončili nedávno. Postúpili sme do Námestova na krajskú prehliadku s hrou Doktor Hvezdoň Burka a jeho prapodivný deň v úprave Petra Gustáva Hrbatého. A myslím si, že naše divadlo je pomerne veľmi aktívne, čo sa týka nielen Liptova. Chodíme vlastne hrávať približne 25 až 30 repríz každú sezónu. Okrem toho organizujeme a opäť budeme pripravovať aj tradičné pochovávanie basy. Niekedy sme chodili aj na bursovanie obcov, ale teraz sa to strieda medzi inými organizáciami v obci. Nech vlastne každá organizácia je aktívna aj v udržiavaní týchto tradícií, čo sa nám podarilo. Chodíme hrávať aj do domov dôchodcov, pre základnú školu. Teraz najbližšie nás čaká odohranie divadla prvýkrát v Bratislave Rači, kde sa predstavíme divákom v rámci divadelných pondelkov. Obec sa nachádza v Liptovskej Kotline a ponúka množstvo možností trávenia voľného času. Rád by som pozval vašich poslucháčov do obce Ľubeľa, kde majú vlastne najbližšie, sa môžu dostať na Liptovskú Maru napríklad, do Bešeňovej, do akvaparku, ale samozrejme aj turistika ešte teraz jesenná v Nízkych Tatrách a potom samozrejme v zime lyžovačka do Jasnej.